Ahoj, v tomto videu predstavím techniku správneho kliku. Vychádzať budeme zo 6-mesačnej polohy. To znamená, že ruky dám na šírku ramien alebo niečo širšie. Ruky sa nachádzajú pod ramenným klbom. Zapieram sa do celej plochy dlane. Prsty sú natiahnuté a roztiahnuté od seba. V lakti som vlastne mierne pokrčený. Je tam mierna flexia. Tak, ďalej. Hlava musí byť predĺžený chrbtice. Lopatky stiahnem dole a od seba. Chrbtica je vlastne v prírodzenom zakrivení. Tak, z tejto základnej polohy sa dám do vzporu alebo do plenku. Opäť si skontrolujem segmenty. Tak, pred vlastne prevedením kliku si vždy kontrolujem, že som vytiahnutý v lopatkách. Ďalej spevním stred tela, vytvorím vnútrobrušný tlak a s nádychom idem dole. Znova, pevný stred tela, vytvorený vnútrobrušný tlak, v lopatkách som vytiahnutý hore a idem dole. Pri tomto cviku zaberajú predovšetkým prsné svaly, tricepsy a predné delty. Vlastne chyby, ktorých sa môžeme dopustiť, sú tie, že buď predkláňame alebo zakláňame hlavu počas cviku. Vlastne ďalšou chybou je prepadanie v lopatkách, respektíve hrudnej chrbtice medzi lopatky. Preto som povedal, aby sme si pred každým opakovaním kontrolovali, že sme vytiahnutí v lopatkách. Ďalej tam môže byť prílišné vysadzovanie alebo podsadzovanie panvy. Panva by mala byť v neutrálnej polohe. A nakoniec je to neaktívny stred tela a prehýbanie sa v bedrách.